som veľmi rád teda, že sme sa dočkali tohto dôležitého milníka. To opozdenie, ktoré tu je vo výstave vlastne tohto mosta, bolo spôsobené hlavne takými dvoma príčinami, dvoma udalosťami. To prvo bolo dlhšie čakanie na preložky inžinierských sietí, v tomto prípade vodovodu a elektrickej prípojky NN. A druhé také zdržanie bolo to pri výstavbe samotných petiek na jednej a na druhej strane derivačného kanála. Po položení vlastne tejto železnej konštrukcie na také drevené hranoly sa pristúpi vlastne k položeniu na ložiska samotnej tejto oceľovej konštrukcie. Prebehnú určité merania a potom sa vlastne bude betonovať železobetónová mostovka, tá doska, ktorá vlastne to bude celú túto komunikáciu držať. Pribudnú železobetónové prefabrikáty na jednej strane, na druhej strane tohto mosta, plus rôzne oceľové konštrukcie, zvodidla, zábradlia. A nakoniec teda sa bude musieť upraviť teda ešte aj nivele tých prístupových ciest. Cena tohto projektu je v hodnote 3 milióny eur z DPH. Zatiaľ celú výstavbu financuje Trenčiansky samosprávny kraj zo svojho rozpočtu a úverových zdrojov. Dobre viete, a zopakujem to znova, že vláda Petra Pellegriniho nám dala na toto 3,6 milióna eur na výstavbu tohto mosta. Bohužiaľ za vlády Igora Matoviča nám vláda túto dotáciu zobrala, takže sme museli hľadať vlastné zdroje, plus úverové zdroje. A tentokrát sme požiadali o financie z programu Slovensko, takže tento projekt, pevne verím, že teda bude schválený v priebehu tohto roka, až získame z tých 3 miliónov, teda tých 92% eurofondov, pretože je to naozaj...